Viete, prečo je druhý pilier úplne iný príbeh ako prvý pilier? Pri druhom pilieri smerujú peniaze na vaše dôchodkové sporenie a investujú sa. Peniaze z druhého piliera sa investujú a to je váš dôchodok. Odvádzate odvody, ktoré smerujú do správcovských spoločností, tam sa investujú a to je váš dôchodok. A preto tu začína byť dôležité, aký fond máte, aký je tam výnos, aké sú poplatky a čas, ako dlho sa vaše peniaze zhodnocujú. Tieto faktory ovplyvňujú, aký dôchodok budete mať. Preto nestačí povedať, mám druhý pilier. Dôležité je vedieť, ako je nastavený. Chcete vedieť, ako máte nastavený druhý pilier? Celé video nájdete dole v popise.